Chcem k tomu pozvať a prizvať. A vysvetlím, že prečo. 2 dní dozadu, hneď tu vedľa, bol spomienkový večer na Jana Landoša. A jedna z tých jeho kľúčových vied bola v mysliach a v srdciach. Inými slovami, že táto krajina sa pohne iba vtedy, keď sa tu nastanú zmeny v mysliach a srdciach ľudí. V 90. rokoch tu bol taký pán, volal sa Lord Dahrendorf. A keď sa ho spýtali, že no ako dlho nám to bude trvať, aby sme zmenili túto krajinu? Povedal, že no viete, za 6 mesiacov viete zmeniť legislatívu, za 6 rokov viete otočiť ekonomiku, ale ten mindset, to myslenie ľudí, to vám bude trvať 60 rokov. My sme aktuálne v polčase. Bavili sme sa tu o nejakej trpezlivosti. Fínsko sa často používa ako príklad, ale málo sa to vysvetľuje. Fíni boli krajina, ktorá bola silne poľnohospodárska pod vplyvom Sovietov. V 68.9. začali zmenu. Tá zmena nebola len ministrom školstva alebo novou vzdelávania. Proste celý národ sa zomkol a povedal si, dobre, ideme to zmeniť. Trvalo im to 30 rokov. Tu nepríde žiadny čarovný politik ani minister a niečo takto zmeniť. Proste každý z nás má tú zodpovednosť za tú krajinu. Ja som predtým bol finančný riaditeľ v technologickej firme. Viedol som si svoj spokojný život, ale videl som, že to nemôže takto pokračovať ďalej. My nemôžeme skončiť ako latinskoamerická krajina, kde máte súkromné ulice, súkromné domy, súkromné školy, lebo my sme nejaké spoločenstvo. A v tom spoločenstve máme všetci nejakú spoluzodpovednosť. A to, čo potrebujeme, je, aby sme sa navzájom podporovali v tej zmene. Že poďme si dodať navzájom tú energiu, tú motiváciu, poďme mať nejakú pomyselnú ideu, že ako chceme, aby to Slovensko vyzeralo. 2035, 2040, pomenujme si to a poďme si za tým cieľom, ale spoločne, lebo ináč sa to neuskutoční.